Prvou veľkou témou, ktorou som sa zaoberal v novom kalendárnom roku 2011, bola otázka z oblasti biomedicíny, výskumu, z oblasti, ktorá sa týka aj ľudských práv. Jedná sa vlastne o to, či je možné, aby nejaký vedec, nejaký výskumník prišiel na patentový úrad a povedal by, ja som objavil určitú súvislosť v oblasti ľudskej bunky, v oblasti genetickej informácie a ja by som si to chcel dať patentovať. V tej chvíli, keď poviete patentovať, rozumejte tomu, že ten človek, keďže chce vlastniť patent a uchádza sa o patent od Európskeho patentovej organizácie, že chce na tom robiť obchod. Chce s tým robiť biznis. No a to je niečo, čo vlastne si povšimli aj rôzni poslanci z rôznych politických strán a hnutí, ktorí zorganizovali spolu so mnou tlačovú konferenciu na pôde Európskeho parlamentu. Boli sme tam z rôznych politických skupín a z rôznych členských krajín a treba povedať, že najmä v Nemecku je toto témou číslo 1, či vedec, ktorý sa volá pán Bürstle, či nájde kladný posudok Európskeho súdneho dvoru v Luxemburgu, alebo či nájde zamietavé stanovisko a či teda patent mu nebude udelený. Poslanci a poslankyne, boli sme celkové 5, sme sa vyjadrovali aj čo do politickej dimenzie tejto otázky, aj čo do bioetickej. Ja ako predseda alebo spolupredseda tej pracovnej skupiny pre bioetiku som logicky dostal slovo v takomto zoskupení a vyjadril som svoje znepokojenie aj ako lekár, ale aj ako občan, že niekto by mohol na veciach, ktoré sa týkajú napríklad odozdávania ľudského života, ktoré sa týkajú ľudských embryí, ktoré sa týkajú reprodukcie človeka, aby toto bolo niekedy v budúcnosti vôbec predmetom patentovej ochrannej známky nejakého konkrétneho vedca, ktorý by na tom chcel milióny získavať od ďalších, ktorí by ten jeho objav potrebovali v svojom ďalšom bádaní alebo aj liečení občanov použiť. Čiže zaznelo jasné nie a myslím si, že je to v záujme slobody, ale aj dôstojnosti ľudskej osoby a to je aj moja úloha ako poslanca Európskeho parlamentu takéto veci strážiť.